môj. Je to najlepšie na svete. A necítiš nejaký rozdiel? Ty máš nový rúž? Ale aké je to boskávať sa s novou šéfkou? Táto je najlepšie na svete. Hej, nechaj ju, nech sa nadýchne. Ty nevieš klopať? Daj sa do pohodky, švagrinka. Prinesol som ti len splátku za auto. Alebo ju nechceš? Jasné, že chcem. Volá čase. Inak, blahoželám k povýšeniu, nová šéfka. Aha, tak to je to. Takže ty si sa dozvedel, že som nová šéfka a už si ako zázrakom našiel peniažky, hej? No, tomu ver. Nechcem skončiť niekde zakopaný v lese. Ja cítim v kostiach, že ty budeš drsnejšia ako Zorka. No, veru, aj mne sa zdá, že si takú pritvrdila. A čo, ty nerozmýšľaj a odlož to. Dobre, tak pokračujte, čaute. Luka. Nerozmýšľal si o menšej zmene? Počkaj, v akom zmysle? Dokedy ťa bude baviť pracovať za tých pár drobných preženiu?